Dobrý večer. Vítam vás všetkých na ďalšej diskusii denníka N. Ako zachrániť demokraciu? Sme v aule Slovenskej zdravotníckej univerzity v Banskej Bystrici. Som veľmi rada, že ste prišli. Ja som novinárka denníka N Monika Todová a hostiami dnešnej debaty sú politický analytik a komentátor Marian Leško. Dobrý večer. Sociológ Michal Vašečka. Dobrý večer. Šéfredaktor denníka N Matúš Kostolný. Dobrý večer. A spisovateľ, novinár Martin Milan Šimečka. Dobrý večer. Možno ste si všimli, pri vchode sú aj ľudia z Artfora. Bude možné si zakúpiť Milanovú knihu Rozhovory s Janom Štraserom. A Milan potom po debate na tom istom mieste vám ju aj podpíše, ak by ste mali záujem. Musím sa priznať, že keď mi Matúš povedal, že tentokrát budeme v Banskej Bystrici v tejto aule a nie v robotníckom dome, tak som prevrátila oči, ako vždy, keď dostane nejaký nápad, pretože som si hovorila, že nemôže vlastne prísť raz taký počet ľudí. A som si hovorila, že asi to s tou demokraciou preháňa. A týmto by som sa vám vlastne chcela ospravedlniť takto verejne, že som o vás pochybovala. Takže ďakujeme, že ste tu. Ty si, Matúš, ako vedel, že 500 ľudí príde na nás piatich v Banskej Bystrici? Na každého stovka, to je jasné. Nevedel som a to bolo to vlastne veľmi trúfale, ale zdalo sa mi, že aj v Bystrici musí byť dosť veľa ľudí, ktorým záleží na demokracii a normálnom fungovaní, že aj v Bystrici a okolí musí byť dosť veľa ľudí, ktorí sa chcú normálne, slušne rozprávať a kedy inokedy, keď nie pred prezidentskými voľbami, v ktorých sú hlavní kandidáti z Bystrice a ten jeden nerozpráva. Ale možno je to tým, že tu bolo to lokálne povstanie, Milan, nie? Narážeš na to, čo som rozprával o povstaní minule. No tak ono sa naozaj pôvodne volalo Banskobystrické. To je proste holý fakt, ja vám blahoželám. A ja som potom premýšľal, veď ja viem, tak ako ešte sa k tomu vrátime, iste zbabeli národ a tak, dobre, dobre. Ale to, tá Banská Bystrica, ja som mal naozaj úžasné šťastie, že ja som poznal troch ľudí z Banskej Bystrice, teraz nehovorím o prezidentských kandidátoch. A to boli traja, jeden bol Jano Langoš, druhá bola Ota Plávková, neviem, či vy viete vôbec, že to bola skvelá novinárka z tu nás Banskobystrického štúdia, v 68. Vysielala, keď počas okupácie. A tretím bol spisovateľ Pavel Hrus. Všetkých troch som dobre poznal. A ja si pamätám, že oni mali všetci takí, oni mali naozaj zvláštni ľudia. Viete, oni keď mali, v očiach mali taký zvláštny lesk, keď akože sa rozprávali o tom, že okolo nás je zlo. A oni ako sa tešili, že sa s tým zlom idú stretnúť a aj sa stretli. A ja som potom, viete, odvážne ľudia sú vždycky zvláštni. Babelci sú všetci rovnakí, ale ozvlášť, že každý zvlášť svojím spôsobom. A ja som potom premýšľal, že čím to je, a to je teraz čisto moja antropologická primitívna úvaha, že či náhodou to Banská Bystrica nemá takých zvláštnych ľudí s touto odvahou, že vy ste obklopení horami. Že či to tie hory nevyvolávajú potrebu odvahy, pretože tak ako sa tam inak dostanete. No a tak som si vraval, že teraz je to vlastne, teraz prišiel váš čas, Banskobystričania. No a presne to som chcel povedať aj ja, že Bystrica vždy vedela prekvapiť. Teraz nenarážam na nejakého Mariana, to nie, to je, samozrejme, to nechcem byť tu zlý, ale ja si spomínam na rok 98 a pamätáte si, ako Vladimír Mečiar sa hral tú hru, že on tu spojí Bystricu so Zvolenom, urobí to veľké hlavné mesto, aby teda to už odniesli z tej Bratislavy a tak, a všetci tak čakali, že Bystričania zvolia HZDS. A spomínate si na výsledky z 98. HZDS bolo až na 3. mieste po SDK a po SDL. A to bolo veľké prekvapenie pre mnohých.
Ja som vlastne vtedy, ma to až tak neprekvapilo, lebo som chápal Bystricu ako proste mestský priestor, ktorý proste je emancipovaný. No a to chcem pridať, čo povedal Milan. Dúfam, že prekvapíte opäť teraz. Ja mám ešte jednu poznámku. Keby ste náhodou niekto videli vonku Erika Kaliňaka, dajte prosím vedieť Marošovi. Ale dnes je tu aj Michal, ktorý o sebe rád zdôrazňuje, že vyrastal na sídlisku. Takže predpokladám, že ty si ochotný tú demokraciu braniť aj ručne. No, tak vidíte, raz poviem, že som zo sídliska, tak to sa mi to vráti. Ale teraz vážne, tak jasné, že budeme sa brániť navzájom a budeme brániť slovenskú demokraciu. Ja keď som to hovoril o tom sídlisku, to bolo len o tom, že ja som teda z tej generácie, ktorá v 80. rokoch zažila celkom autentickú triednu nenávisť, no a ale ja som odmietol byť za otloukánka miestneho, len preto, že som mal okuliare a že som chcel ísť na gymnázium. Tak sme si to museli s niektorými vysvetliť, tými budúcimi autoklampiármi, automechanikmi, ktorí ma stigmatizovali, že čo som to ja za idiota, že idem na gymnázium a nebodaj na vysokú školu. No a ale k tomu ešte poviem to dôležité, lebo mne sa zdá, že teraz v mladej generácii to vrie, a že oni, a zaregistroval som to opakovane, a hovoria, že no tá staršia generácia, seniornejšia, ona je taká strašne slušná, už 35 rokov slušná a nás to už celkom prestáva baviť. Musíme pritvrdiť. No a ja im hovorím, že však kľudne pritvrďte, nie v tom zmysle, že buďte neslušní alebo že buďte násilní, ale buďte inovatívni v tom, ako dáte najavo svoju nespokojnosť. Je to v tomto zmysle nejaké pochody, hlukové, nejaké demonstrácie pred ministerstvami, to všetko, alebo nejaký štrajk okupačný na vysokých školách, to tu vlastne nebolo a kľudne by mohlo ako v budúcnosti, keď tí ľudia naozaj to budú cítiť, že im niekto berie to najdôležitejšie, to znamená slobodu. Milan, teba sa nepýtam, lebo ty by si tam stál na tej ulici, pozeral na Erika Kaliňaka a hovoril úžasné čosi. Asi? Áno, áno, Šutý to vysiel, on ma pozná. Ale, lebo to je úžasné. Ono je to také čudo. Lebo viete, akože mňa Fico, alebo Mečiar, alebo Husák, ktorých si pamätám, to oni nie sú zaujímaví. Oni sú všetci rovnakí. Tam nie je nič. To je, ale to čudo je naozaj zvláštne, že ono to hovorí a aj si myslí, že to, čo hovorí, dáva nejaký zmysel. A ja na to pozerám ako na taký úkaz, asi ako keď, že mi to tak, ako keď ministerka kultúry hovorí po anglicky, že nedáva to zmysel, pozeráte sa na to, veď oni sa tiež v tom publiku pozerajú na tú našu ministerku s takýmto úžasom, aj to presne by bol môj výraz, že akože, čo to je? To je úžasné. Tak on to, ten šutý to vystihol, no. No a Maroš, neviem, či si to zaregistroval, ale potom, čo ťa ten Kaliňak, ako by som to tak slušne povedala, oslovil na ulici, tak vyšiel taký vtip, kde je teda fotografia z tohto vášho stretnutia. Ty sa tam tak držíš za hruď, pridržiavaš si kabát a bol tam takýto text. Keď ťa v tmavej uličke zastaví šéf poradcov premiéra a ty si podvedome začneš držať peňaženku. Takže ty už akože o nich nedokážeš premýšľať inak? No. Ako o nejakých potenciálnych zlodejoch? Podvedomie neuklameš, ale neviem, pred pár rokmi, keď začali prvé výjazdy vlády do malých obcí a miest, tak sa rozprával taký príbeh, že keď mali prísť do jedného malého mesta, tak bol oznam v mestskom rozhlase, kde bol starosta, ktorý hovoril: občania, ktorí máte pred dvorom nejaký stavebný materiál, dajte si ho do dvora, lebo zajtra sa u nás uskutoční výjazdové rokovanie vlády, príde pán premiér a všetci ministri. A jeden pán si ten odkaz vypočul a hovorí,
ja na to kašlem. Mám tu síce tvárnice aj nejaké fošny, ale keď ukradnú, tak ukradnú. Ale možno sa ťa opýtam aj tak... Prosím? Co ste sa pobavili, to je dobré. Ale chcela som sa ťa opýtať tak vážnejšie, že vlastne, aké to pre teba bolo? Že či ťa to prekvapilo ten večer, alebo bol si v šoku, aké to bolo? Ja som bol prekvapený, musím sa priznať. Nikdy som sa nevyznačoval nejakými rýchlymi reflexami a vekom sa to nezlepšuje. No a naozaj ma to zaskočilo a potom som premýšľal, že prečo. Viete si predstaviť, že by bývalá šéfka poradcov premiéra Odora, pani Elena Kohútiková, naháňala v Bratislave po večerných uliciach Eda Chmelára s tým, že Edo, vysvetlite mi, že čo ste to povedali. Je to šialené, absurdné. Ale prečo by sme mali považovať za normálne, že to robí Erik Kaliňák? Veď je to rovnako absurdné, keď predseda zboru poradcov sa správa ako Martin Daňo. No tak kde sme sa to dostali, preboha živé? Ja by som chcel určite povedať, že ja ťa nevidím ako Eda Chmelára. Nenechal som si tú baťkovskú bradu, ale môžem si spustiť troška. Tak uvidíme vekom, že čo sa bude diať. Milan, na teba zase podali trestné oznámenie, lebo dosť často hanobíš slovenský národ. Čo sú toto za praktiky? Ale no tak ja... Nemyslím tie tvoje, myslím tých predstaviteľov Smeru. Ešte, že tak. Ja to považujem vzhľadom na túto vládu vlastne už za normálne, vzhľadom teda k tejto vláde. A ja už mám aj takú, ja už si pripravujem, ja už som si tak premýšľal, že čo. Tak ja, aby teda, mne sa nechce ísť na políciu, respektíve predpokladám, že prídu pre mňa, lebo ja sa im nepreberám poštu, tak určite mi zazvonia. A tak teraz vopred vyhlasujem, priznávam sa k činu, všetko, čo som povedal, som naozaj povedal, odkazujem vyšetrovateľovi, aby ma nemusel predvolávať, neľutujem svoj čin. Už teda, keď na to príde, moja obhajoba by bola, no tak vedia, by som povedal, že by národ mi mal byť vďačný, že mu hovorím do očí pravdu, lebo inak im to hovorí samotný náš premiér, ktorý tento národ naozaj robí zbabelým, keď každý deň proste straší, že preboha oni by museli bojovať, a každým výrokom, každý deň fakticky pripravuje národ na to, aby bol zbabelší a zbabelší. No tak ja len hovorím to, čo hovorí pán premiér. Je dnes znovu nebezpečné, má tož byť novinárom, komentátorom a nejak verejne kritizovať vládu? Nemôže to tak byť. Ako, veď toto je dôkazom, že na to nemôžeme pristúpiť, ale... Je fakt, že pred vraždou nášho kolegu Jána Kuciaka by mi to nikdy ani nenapadlo a nenapadlo by, že to môže skončiť tak tragicky. Odvtedy sa naozaj pozerám na tie útoky na novinárov a na ľudí, ktorí vo verejnom priestore sa ozvú inak a oveľa vážnejšie to beriem a teda som z toho šokovaný, že ľudia ako Robert Fico to neberú vážne, pretože Robert Fico bol jednoznačne politicky zodpovedný za vraždu Jána Kuciaka a vrátil sa späť k moci a robí to isté. Znova nálepkuje novinárov, znova jednoducho robí z nás nepriateľov štátu, pretože keď kritizujete Roberta Fica v jeho hlave, to znamená, že ste nepriateľ celého štátu a musí vedieť, že to počúvajú jeho voliči a medzi nimi môžu byť aj takí, ktorí nevieme, akým spôsobom budú reagovať. A je to podľa mňa strašne nezodpovedné a odsúdenia hodné, že to takýmto spôsobom robí. Ale my nemáme na výber. My musíme rozprávať, nič nevieme, takže musíme to robiť. No,
To, čo sa teraz deje, ja iba dodám, a to je skutočne dvomi vetami, to sú prvé dva body z veľkej čítanky každého autokrata. Najprv sa stigmatizuje, ale to už Robert Fico robil aj v minulosti, že ako to bolo, že novinári sú protislovenské prostitútky, áno, stigmatizácia. A očakáva sa, že po stigmatizácii niektorí ľudia začnú robiť autocenzúru. Keď to nefunguje, príde zastrašovanie. Vtedy sa už veľa ľudí zlakne a začne robiť autocenzúru. Samozrejme, to môže ten útok byť aj na redakcie, na vlastníkov a tak ďalej. No a keď ani to nestačí, pokračuje sa ďalej. Ale myslím si, že o tom ešte budeme hovoriť, lebo budeme hovoriť o situácii médií, myslím, takže nechcem predbiehať. Hej? Ale no, ja jednoducho, takto to robili autokrati všade vo svete a preto treba byť opatrný. Ja som pri tejto príležitosti, ako na nás vlastne útočia, ako nás stále spomínajú, začala zbierať od minula odkazy, ktoré mi ľudia píšu na Instagram, väčšinou pod nejaké video, ktoré zverejním z tejto našej debate. A Michal, možno teba poprosím, prečítaj taký stručný výber za ten posledný mesiac, odkedy sme naposledy takto diskutovali. Upozorňujem, že ja to zapisujem tak, ako mi to chodí, teda aj s tými gramatickými chybami. A nezaradila som sem tie, ktoré obsahujú naozaj že vulgarizmy. Takže skúsime. Pondelková chvíľka poézie z Banskej Bystrice. Autori, hejteri. Ináč, ak by sa vám zdalo, že to nie je úplne po slovensky, tak máte úplne pravdu. To ako častokrát teda to má ďaleko od toho. Aby otec, taký syn, banda, denník N, aktivisten, ty zapredaný pokrytec, grcajúci smajlík k tomu. To je na teba, Milan, áno. Šimečko, ty svinia, už nebudeš dostávať dotácie, chod sa testovať na AIDS. Áno, Ukrajine vládnu Američania, vy ste hrozba pre Slovensko a ešte čo sa týka UA, kľudne sa pomáhajte, ale za svoje a sorošovskej peniaze. Maj gule a choď bojovať. To je na teba, Milan. Bože, takéto skrachované existencie si myslia, že sú vtipné. Chúďatka. Ty a tvoj syn ste zločinci. To Milan, to si ty. Ty plešaté hovado. To si je, tiež ty. To je ale body shaming. To není fér. Kasta ste vy same celebrity za štátne peniaze. Choď bojovať, ty mudrland z kaviárne, teraz treba pomôcť. V zákopoch nie mleť papulov. Prečo tebe ešte nikto nezdeformoval ksicht? To je zase naš na teba. Prečo to všetko na mňa a ja to nedostávam? No, a mne to nepíšu. Špine a progresívne americké. Štyri grcajúce smajlíky. Sorosová ovečka. To si ty. Hovada, neviem, odkiaľ ste platení, vy ale už vám dochádza zapredané potkany. V obyčajnej odpad smrad jeden upáliť zažíva na námestí za vlasti zradu. Štyri grcajúce smajlíky Šimečkovi. Už zase? Vás treba uderiť silne, ale hlavne presne. Zmrt Šimečka aj s Totkou. Tódová je zlo v slovenskom jazyku. To som nepochopil, ale no. Ináč celkovo je to taká syntax ako z druhej lekcie jazyka slovenského pre cudzincov, nie? Že, no áno. No už ste len tam sebranka komunisticko-liberálnych bastardov. Tak tu asi môžeme aj to stopnúť. Ja by som k tomu jednu maličku poznámku, že prečo sme my s Matúšom tam neboli spomínaní, lebo Monika vyberala len také, kde sa neobjavovali vulgarizmy. No ale čo s takýmito ľuďmi, ktorí toto píšu takýmto jazykom, ako im vôbec niečo vysvetliť? A dá sa to vôbec nejak slušne, Matúš?
Ty si mala, podľa mňa, dobrý nápad, keď si minulý týždeň mala diskusiu s pani prezidentkou Zuzanou Čaputovou, tak si jej navrhla, že keby si postupne zobrala po jednom každého jedného človeka, ktorý takto šíri nenávisť a takto sa prejavuje, tak by sa možno že niečo dalo urobiť. Pretože naozaj pani prezidentka má tú schopnosť a tú trpezlivosť. A tam je naozaj zakodovaná podľa mňa odpoveď. To sa nedá nijak inak iba osobne. To je ten súboj, ak sa odohráva súboj. Tá diskusia, ak sa odohráva online, takže jeden píše a druhý odpovedá, tak je veľmi malá šanca na to, že by sa s tým naozaj niečo dalo urobiť. Nie každý má na to trpezlivosť, nie každý sa dokáže brodiť tým hnojom, ktorý vlastne tí ľudia posielajú. Ale fakt je ten, že nemôžeme sa na to vykašľať, pretože tých ľudí je, zdá sa, príliš veľa na to, aby sme si povedali, že ich budeme ignorovať. Čiže každý ako vládze a akú má silu, ale každá jedna zachránená duša je podľa mňa dobrá. A do akej miery sú za toto, kde to vlastne došlo, za tento celkový úpadok zodpovední voliči, teda tí ľudia, a do akej miery politici, Michal? Samozrejme, že politici sú za to zodpovední. A teraz úplne vážne treba povedať, čím je Slovensko trošku výnimočné. Keď sa pozriete na okolité krajiny, tak zistíte, že aj tam sú dezinformátori, tam sú ľudia, ktorí sú naozajstní traviči studni. Akorát na Slovensku je sila dezinformačných médií vlastne ešte menšia ako sila rôznych postov týchto politikov. Tí, čo najviac šíria tie dezinformácie na Slovensku, sú politici. A to je trošku rozdiel oproti iným krajinám. To znamená, ináč z toho veľmi pekne vidieť ich vzťah k vlastným voličom, že oni vlastne si vlastných voličov vôbec nevážia, v podstate ich považujú za menej cenných alebo nejakých natvrdnutých a vedia, že nimi môžu manipulovať. No a využívajú to, že mnohí z tých ľudí sú autoritárske osobnosti, využívajú to, že majú veľmi tí ľudia slabý odstup od autorít, ktorí sa prejavujú na Slovensku napríklad aj tým, že ľudia si síce politikov nevážia, ale zároveň sú pred nimi v predklone. Proste vidia, ako tí politici využívajú predsudočné myslenie, ktoré každý z nás v niečom má, ale oni skutočne s tým veľmi cielene pracujú a pracujú s tým, to je tá moja obľúbená téma, práve cez tie sociálne siete, ktoré ovládli, veď sa pozrite na to, ako Facebook napríklad je toxický na Slovensku a keby ste si to porovnali s inými štátmi, aj v našom regióne, tak zistíte, že inde on nie je nasiaknutý takou toxicitou, ani toľkou politikou. Že tam politika niekde tvorí 10-15% toho celého obsahu, na Slovensku je to vysoko cez 40%. No, ja to robím tak, že keď mi vlastne niekto niečo takéto napíše, tak mi to napíše len raz, lebo ho zablokujem. Vlastne viac už o ňom neviem a teda ani on o mne. Nepozerám to vlastne ani všetky tie dezinformačné videá. A prečítam, čo teraz napísal Jan Strasser v našich udalostiach, ktoré zverejňujeme každý piatok. Už pár mesiacov na tlačovkách, na sociálnych sieťach, konšpiračných rádiách a televíziách skrátka na vlastné oči sledujeme mentálnu a zdá sa, že aj fyzickú premenu Roberta Fica na Kim Jong-una. S novinármi a nesmeráckou verejnosťou komunikuje slovníkom a štýlom agresívneho ožrana v krčme štvrtej cenovej skupiny. Slušný človek to môže ignorovať, ale aj ignorovanie má svoje hranice. Dá sa ignorovať, ak premiér Slovenskej republiky, členskej krajiny EÚ, povie, že jediným plánom EÚ je podporovať vzájomné zabíjanie Slovanov? Milan, tak do akej miery sa to dá ignorovať a čo všetko sa dá ignorovať? No, ja si myslím, že to nesmieme ignorovať. Práve preto, lebo keby sme to začali ignorovať, tak sa to stane vlastne akousi normou, kedy potom už vlastne môže povedať čokoľvek bez odozvy. Len pre svojich voličov my budeme vlastne iba ticho načúvať a tvariť sa, že to nepovedal. Takže ja, tento jeho výrok má dve také, to, čo netreba ignorovať, sú dve veci, predovšetkým, okrem toho, že je to urážlivé. Ale tak on hovorí, že Európska únia
ako si to povedala, že ide, že má jej plán je, aby sa Slovania aby zabíjali navzájom. Aby sa vzájomné zabíjanie Slovanov, že potvrdí. Tak poprvé, akože Európska únia, to znamená, že my nie sme Európska únia, to znamená, že Fico hovorí o Európskej únii ako cudzom od telese. To poprvé. A on už sa freudovsky preriekuje, preriekáva proste v tom, že Európska únia už nie, to je nie tam, kam sa on, kde sa on vidí. Pravdepodobne sa vidí v Rusku, ale toto je prvé, čo treba proste povedať, že on hovorí Európskej únie ako nejakom cudzom telese. A po druhé, o tom, že sa zabíjajú Slovania na popud Západu, no tak pozrite sa, akože Slovania sa zabíjali, a to ja si už pamätám, keď sa zabíjali Srbi a Chorváti v balkánskych vojnách, ktoré by bývali Jugoslávii, sa zabíjali sami od seba. Západ s tým nič nemal, akurát sa snažil tomu zabrániť, keď na to príde. Rusi zabíjali Poliakov niekoľkokrát v dejinách, keď ich napadli, to sú postáročia, naposledy teda samozrejme za druhé svetové vojny, keď ich obsadili. No a aj my ako Slovania sme zabíjali ruských Slovanov, keď sme za Hitlera vyhlásili vojnu Sovietskému zväzu, takže on ešte aj to, keď hovorí, že Slovania sa navzájom zabíjajú na popud nejakého cudzieho niekoho, tak je úplne klame, jednoducho klame. Slovania sa zabíjali vždy veľmi intenzívne a bez toho, aby niekto do toho musel nútiť. A preto si myslím, že to nesieme ignorovať, máme to týmto spôsobom komentovať a aj hovoriť o tom, aké je to necivilizované a lživé. Možno ste postrehli jednu vec, že keď mal pán premiér vyjadrenia pri druhom výročí agresie, tak to zdesenie v zahraničí bolo oveľa väčšie ako zdesenie u nás. Pretože my, či si to priznáme alebo nie, my už sme tá predvarená žaba. My už sme si na mnohé veci zvykli, ale keď si to prečítal Donald Tusk, keď si to prečítal premiér Fiala, keď si to prečítali na britskej ambasáde, keď si to prečítala komisárka Jourová, tak boli zdesení. Rozoberme si to nadrobne, lebo to, čo povedal, je škandál všetkých škandálov. On tam napríklad povedal, že Rusi vlastne tú vojnu jednoducho museli vyvolať, pretože Západ zlovoľne porušil sľub, že sa nebude rozširovať na východ. Hovoril to človek, ktorý, keď náš parlament rokoval o vstupe do NATO, sám hlasoval za vstup. Ja som nezachytil vtedy, že by Fico povedal, ale veď my sme Rusku sľúbili, že sa nebudeme rozširovať na východ, ja hlasujem proti. On to podporil a teraz to má všetkým ostatným za zlé. Povedal, že Západ zabránil tomu, aby sa podpísalo prímerie. No ale veď to bolo pár dní potom, keď on podporil uznesenie parlamentu, kde sa hovorí, Donecko a Luhansko patria Ukrajine a Rusi sa musia vrátiť za medzinárodné uznané hranice. Tak on sám ich podporoval v tom, že neprijímajte kapitulánsku zmluvu a teraz im to vyčíta. On sám teraz hovorí o tom, že jediným plánom únie je zabíjanie Slovanov. Veď to hovorí, o kom to hovorí? O Západe, o Európskej únii. Hovorí to o Bidenovi, Trudeauvi, hovorí to o Sunakovi, hovorí to o Meloni, hovorí o Scholzovi, Macronovi, hovorí to o všetkých, s ktorými sa stretáva, na ktorých sa usmieva, keď sa stretnú. Viete, mne Fico prípada ako taký vagabund, ktorý chodí po dedine a každému, kto je ochotný ho počúvať, hovorí, tá moja rodina, tí moji príbuzní, to sú takí hnusní podliaci. Tam nenájdete jediného slušného človeka, tam sú všetci iba darebáci. A potom príde prvý na rodinné stretnutie a tvári sa, že má každého rád. Keby tí, čo ho volia v tých malých dedinách a obciach, sa stretli s tým človekom v reálnom živote, tak by mu do očí povedali, prať sa odtiaľ,
S tebou slušný človek nemôže sedieť v jednej miestnosti, keď u nás také rozprávaš. Ale tí istí ľudia, ktorí by takého človeka vypudili, s ním by sa vôbec nerozprávali, tak tí istí ľudia ho volia. To je niečo desivého. Michal, čo sa to deje v tom rurálnom prostredí? No, ja iba dodám, že to, čo je totižto na tom príbehu posledných dní a týždňov v tých vyjadreniach Roberta Fico fascinujúce, je, že no, presne tak v zahraničí na to neboli pripravení, lebo oni neboli pripravení na to, že premiér krajiny Európskej únie bude opakovať ruskú propagandu, ale v tej čirej podobe. Hej? A to nie je len o tom zabíjaní Slovanov, ale on napríklad povedal, to je ten príbeh, ktorý je teda tisíckrát opakovaný, Rusko vtrhlo na Ukrajinu preto, lebo na východnej Ukrajine ukrajinskí nacisti vraždili Rusov. No a teraz pozor, lebo to tak vyzerá, že to je názor proti názoru. No, tak ja som už 11 rokov zástupca tejto krajiny v ECRI, European Commission Against Racism and Intolerance, v Štrasburgu. Je tam aj zástupca Ukrajiny a bol tam aj zástupca Ruska, kým sa teda Rusko prestalo byť členskou krajinou. Každé 4 roky sa robia monitorovacie správy o Ukrajine. Veľmi podrobné, nič také tam nie je. Nič také sa nestalo. Čím nehovorím, a to keby si niekto pozrel, tak zistí, že tam je zo strany napríklad Rady Európy veľmi kritický pohľad na to, ako Kyjev ešte predtým pristupoval k ruskej menšine, rusky hovoriacim. Že niektoré kroky neboli hodnotené pozitívne. Ale to je úplne iný príbeh. Rovnaké kritické slova zaznievajú na adresu Slovenska v prípade niektorých menšín, v prípade niektorých konkrétnych vecí, fungovania právneho štátu. Áno, nič také sa proste nestalo. To je ruská propaganda. Lenže teraz ju prvýkrát opakuje niekto z vnútra Európskej únie. Pozor, toto sú veci, ktoré ani Viktor Orbán nikdy nehovoril. To treba povedať. Treba k tomu dodať, že Věra Jourová, eurokomisárka, povedala, že v celej Európskej únii, v každom štáte šíri ruskú propagandu opozícia, iba v Maďarsku a na Slovensku ju šíri vláda. Takže ona zahrnula aj za Maďarsku. Ale tento samotný výrok, európska komisárka, na Slovensku jednoducho sa tvárim, ako keby sa nič nestalo. No, ja som vlastne zabudla na začiatku na jednu dôležitú vec, Michal, ktorú si musíme ujasniť, lebo ty si v našej poslednej diskusii hovoril, ako správne vyslovovať meno Soros. A ty si hovoril, že to má byť Soros. A napísalo mi, ale musím podotknúť, že veľmi slušne, dosť našich spoluobčanov, ktorí hovoria po maďarsky. A za všetkých prečítam správu od herečky Vici Kerekeš. Milá Monika, Vašečka vás všetkých poplietol s tou výslovnosťou. Nie šrš, šr znamená pivo. Takže celý čas ste hovorili o pive. Mám vás všetkých veľmi rada, vždy vás počúvam. Ďakujeme za všetko. S pozdravom Vica. No a ona k tomu nahrala aj hlasovú správu, takže tam veľmi jasne hovorí, že Soros. Takže, neviem, chceš sa nejak ospravedlniť? Samozrejme, chcem k tomu povedať svoje. Teraz všetci v priamom prenose videli, ako sa robí manipulácia. Ja som najprv proste všetkých zaviedol, aby som zvýraznil zlú výslovnosť, pretože náš premiér Robert Fico vyslovuje to meno ako Sereš. Zo zjavných dôvodov. Ja sa teraz všetkým našim maďarským spoluobčanom ospravedlňujem za túto, ale očakávam, že on teda tiež zmení tú výslovnosť na tú správnu a prípadne sa tiež ospravedlní. Lebo Sereš to naozaj neznie v slovenčine dobre. Čiže Soros. Soros. Ešte ja musím do toho vniesť korekciu. Keď hovoríme a chceme zdôrazniť, že pán Soros je maďarského pôvodu, tak hovoríme George Soros. Ale keď rešpektujeme to, že sa rozhodol pre americké občianstvo a že chce, aby sa jeho meno vyslovovalo tak, ako je to v Amerike obvykle, tak je George Soros. A ja som za americkú verziu.
Maroš, ale ty si začal používať pojem ficizmus. Čo je to ficizmus? Koľko máme času? Budem veľmi stručný. Uvidíš, keď začnú odchádzať ľudia. Áno. Po 15. prestanem. Budem naozaj stručný. Ficizmus je druhá, vyššia, horšia a nebezpečnejšia podoba mečiarizmu. Mečiar, keď vládol, tak vládol tak, aby nás nedostal do aliancie a do únie. Fico ako vládne, tak smeruje k tomu, aby nás dostal z aliancie a z únie. A toto je horšia a nebezpečnejšia podoba mečiarizmu. No, ústavný súd teraz toho Fica na chvíľu zastavil, pokiaľ ide o tie trestné kódexy, znižovanie trestov, výšku škody, premlčanie a teda aj niektoré procesné veci. Nezastavil ale zrušenie špeciálnej prokuratúry. Maroš, ty si s tým rozhodnutím spokojný alebo si sklamaný? Podľa môjho názoru ústavný súd išiel na hranu svojich možností, ukázal, že je naozaj ústavný súd a že ochrana ústavnosti chápe, čo to je a čo pre ochranu ústavnosti treba urobiť. Ak som sklamaný, tak nie z ústavného súdu, ale z toho, že predchádzajúca vládna garnitúra mala 95 poslancov, mala ústavnú väčšinu a mohla kedykoľvek poprvé zbaviť generálneho prokurátora práva 363 a mohla kedykoľvek ústavne zabetonovať úrad špeciálnej prokuratúry. Ani jedno, ani druhé sa neudialo, pretože Igor Matovič urobil politické spojenectvo s Kolárom a Kolár bol nástrojom pčolinskej kliky a títo bránili, pretože mali na to dôvody, pretože jeden z tej kliky bol vážne obvinený a chceli ho zachrániť. Toto, z toho som sklamaný. Ale teraz poviem niečo iné, čo možno vás nepoteší, ale ja to tak cítim. Keď ústavný súd povedal, že do 15. to musí byť zverejnené v zbierke zákonov, tak tuto ako keby nastalo také uvoľnenie, taká úľava, že ha, dobre. Vážený, ja si myslím, že páni Lindner a pán Para rozmýšľajú tak, že sa im až skečky parí, ako zabrániť tomu, aby tá účinnosť bola naozaj pozastavená. Vezmite si do úvahy, že Fico 12 rokov vládol z 10. poschodia Hiltonu spolu s Brhelom, Výbohom, Bederom, Kaliňákom, Gašparom a tak podobne. Všetko sú to ľudia, ktorým hrozia vysoké pálky. A on by teraz mal cúvnuť, pretože Susko by sa mohol dostať na dva roky za mreže, pretože to je trest za marenie výkonu ústavného súdu. Alebo že by sa nejaký Pellegrini nestal prezidentom. Oni, ak rozprávajú, že samozrejme budeme to rešpektovať, to bude zverejnené, nenechajme sa uchlacholiť. Rozmýšľajú, intenzívne rozmýšľajú nad tým, ako to urobiť tak, aby rozhodnutie ústavného súdu nerešpektovali, aby ho nejakým spôsobom zhodili zo stola. To je moje presvedčenie, ktoré vyplýva z 20-ročného pozorovania toho, čo v politike robia. No, ale prakticky ten koniec znamená, že to vyšetrovanie asi prestane mať nejaký ťah na bránu, teda ten koniec špeciálnej prokuratúry. Vráti sa to niekde spred 5 rokov, kedy sa to vlieklo, málo čo sa podarilo a ak tak len pod veľkým tlakom, napríklad ten nástenkový tender. Pokiaľ však ide o tie prípady, ktoré sú už na súdoch, to zatiaľ nevyriešili, to nerieši ani ten zánik špeciálnej prokuratúry.
Tak čo bude nasledovať? Matúš, počka Fico do prezidentských volieb? Alebo aké má možnosti? Tak myslím, že Maroš odpovedal, ja v tom súhlasím, že keby bolo na Petrovi Pellegrinim, tak určite čakajú do prezidentských volieb. Som si úplne istý, že Peter Pellegrini klačí pred Robertom Ficom a hovorí mu, že počkajte. Ale či Robert Fico vydrží, to je podľa mňa otázka, ktorú nevieme zodpovedať, lebo naozaj sa musíme pozerať na Roberta Fica ako na človeka, ktorý nie je slobodný. On sa nerozhoduje sám za seba. Jeho kamaráti ho zvykli volať šéf, ale v skutočnosti tí šéfy sú tí, ktorých spomínal Maroš, a tým hrozia tresty a on im slúbil, že z tých trestov ich vyseká. A teraz to kvôli ústavnému súdu nebude môcť urobiť okamžite. Čiže tá jedna možnosť je naozaj tá, ktorá hovorí Maroš, že si trúfnú a naozaj pôjdu tvrdo proti ústavnému súdu a nezverejnia to a pôjdu, nebudú rešpektovať už žiadne pravidlá. To bude naozaj začiatok absolútne voľného ringu. Ja možno som naivný, ale teda ja by som si myslel aj podľa tých prvých reakcií, že až takto to neurobia. Chápem, prečo Maroš si myslí, že áno. Ak teda to tak neurobia, tak potom majú niekoľko ďalších možností. A tá, o ktorej najčastejšie teraz hovoria, Tibor Gašpar to spomínal cez víkend v televíznych debatách, a to je možnosť, že pripravia novú novelu tých trestných kódexov. Urobia to tak, že nebudú čakať na rozhodnutie ústavného súdu, pretože to naozaj môže trvať mesiace, kľudne aj viac ako rok, kým ústavný súd posúdi vecne, či tie zákony, ktoré prijali, sú v rozpore s ústavou. To môže trvať dlhší čas a oni naozaj nemajú podľa mňa čas čakať a trpezlivosť, aby to urobili, pretože ide o veľa. No, tak môžu pripraviť novú novelu, tá bude musieť byť iná ako tá, ktorú prijal tento parlament, aby sa na ňu nesťahovalo to predbežné opatrenie ústavného súdu. Vyžaduje si to veľkú kreativitu a museli by vymyslieť, ako tie isté tresty, ktoré chcú znížiť, ako ich zariadiť, aby to nebolo to isté, čo už raz urobili. Ale tam naozaj znova a znova si musíme opakovať. Tá zmena tých trestných kódexov ani náhodou nebol pokus o vylepšenie právneho štátu. Ani náhodou to nebol pokus o nastolenie spravodlivosti a ochranu ľudských práv tých tisícov ľudí, ktorých poznáte všetci, asi aj my, ktorí trpeli za posledné roky a museli ísť do väzenia, pretože nič neurobili a iba zlovôľa si to zmyslela. Nie, to je spôsob, ako ochrániť konkrétnych jednotlivcov. To je možno 100 ľudí, 150 ľudí, o ktorých vieme, že boli obvinení za posledné roky. A sú to zhodou okolností tí ľudia, s ktorými sa pán Fico kamaráti a s ktorými robil kšefty aj v minulosti a podľa všetkoho tie kšefty bude robiť aj v budúcnosti. Čiže ako presne to urobia, to v tomto momente asi vie iba poradcovský zbor pána Fica, ale niečo urobia. Som si úplne istý, že niečo urobia a som si ešte úplne istý aj v tom, že pán Pellegrini v tom zohráva nepodstatnú rolu a nemá v tom slovo. Fakt je, že je pondelok, vlastne 4. marca, a stále to nevyšlo v tej zbierke. Ani tá novela, ani to rozhodnutie ústavného súdu. Ale hovorili včera v televíznych diskusiách, že to tam načas zverejňa. Ak by sa to nestalo, ako predpokladá Maroš, alebo dvíha varovný prst, tak to by, čo vyvolalo týždeň pred prezidentskými voľbami, aké vlastne občianske zopätie, dajme tomu toho 16. marca? Ja sa iba prikloním k tomu, čo Matúš hovoril. Naozaj nevidíme do hlav Papa Morricóneho, Francesca a Luciana, si doplňte, kto je kto. Nevieme to odhadovať, ale presne, ak by to urobili, tak to je vždy ten moment, to by bol ten moment v živote krajiny, ktorý si vždy potom spomíname, a ešte aj po 10 ročiach, že vieme presne odpovedať, to bol ten moment, kedy sa niečo zlomilo a začali sme žiť v inej krajine. Čiže ani ja to stále ešte nepredpokladám, ale je faktom, že tí, ktorí zosnovali tie kódexy v tejto podobe, tak sú zaskočení, pretože takto to neplánovali. Takto to neplánovali a naozaj nepočítali s tým, že ústavný súd je schopný sa stretnúť tak rýchlo, ako sa hovorí z večera na ráno. No a tu mne to pripadá akože v niečom trápne, pretože toto je proste politická ekipa, ktorá šíri
nedôveru v spoločnosti. Hej? Oni z toho žijú a čím viac prehlbia nedôveru medzi ľuďmi navzájom a voči inštitúciám, tým viac z toho benefitujú. Ale keď sa to obráti proti ním, tak sú zaskočení. A v tomto prípade ľudia na ústavnom súde tiež evidentne porozumeli, že niekto má zlý úmysel. Hej? Proste bolo to predsa jasné z kontextu a preto sa stretli najrýchlejšie, ako sa dalo, aby mohli svedomito robiť svoju prácu. A niekto zrazu je hrozne zaskočený. A mne to, posledné, čo poviem, že mne to pripomína toho, tú odpoveď Radka Šikorského v OSN, kde mu ten ruský veľvyslanec pri OSN vyčítal niečo a on hovorí, no ale nie, my vás berieme vážne. Viete, vy Rusi sa nám vyhrážate jadrovými zbraňami a my vás berieme vážne. My si nemyslíme, že vy ste šašovia. My sme to, hej, a to je to isté. My sme teraz v tej situácii, kedy by sme týchto ľudí mali brať vážne v tom, čo hovoria, že robia a budú robiť. V každom prípade tá špeciálna prokuratúra zdá sa končí a pre tých prokurátorov to bude asi celkom ťažké to zvládnuť, pretože mnohí z nich prídu o prípady, možno budú mať pocit, že robili na niektorých veciach zbytočné, dokonca nie je ani vylúčené to, že Maroš Žilinka niektorých z nich nenechá robiť vlastne trestné veci, ale dá ich na netrestný odbor alebo na legislatívny. A budú sa možno rozhodovať, že či má zmysel zotrvať na prokuratúre a možno čakať, to môže trvať aj celé 4 roky, alebo teda, že či majú odísť a pokúsiť sa o nejaký šťastnejší život mimo prokuratúry. Milan, ty ako disident, ty budeš asi za to, aby zostali trpieť. Máš pravdu. Ale tá otázka totiž stojí tak, že táto vláda dnes už je naozaj morálne náročné odôvodniť, prečo pre ňu niekto pracuje. Mám teraz na mysli úradníkov na ministerstva kultúry alebo aj životného prostredia, že to už je sporné, či to ešte má opodstatnenie morálne slúžiť akoby tejto vláde, čo niektorí možno si namýšľajú, že to znamená slúžiť štátu, ale v tomto prípade tej vlády už je to sporné. Ale prokuratúra je niečo iné. Prokuratúra je od štátu, teda mala by byť nezávislá a je tam istý typ odluky od štátu a ja si myslím, že prokurátorov by tam mali zostať celé tie 4 roky aj preto, aby až táto vláda jedného dňa skončí, akože som si istý, že jedného dňa skončí, tak aby mohli prebrať znovu oťaže. Že v ich prípade to nevidím ako morálnu otázku, naopak si myslím, že ich morálnou povinnosťou je tam zostať. Iná vec je, že to bude nepríjemné, to chápem, ale práve ako hovoríš správne, ako disident hovorím, tak trpte trošku, veď zase o nič tak veľmi nejde. Neviem, či ste si všimli, ale vlastne od nástupu tejto vlády nejak neprebiehajú nejaké žiadne akcie, nevyšetruje sa žiadna korupcia, nikoho nezadržali, ako keby zase prestala existovať, hlavne na tých najvyšších miestach. Za to sa stále vyšetruje nehoda Andreja Danka, ako narazil do semafora, a teda zatiaľ s tým výsledkom, že potrestali radových policajtov. Maroš, ako to, že je pre políciu také komplikované vyšetriť takúto banálnu dopravnú nehodu? Ja si myslím, že to vôbec nie je pre políciu komplikované. Možno ste zachytili, že možno 3-4 dní po Dankovi sa to isté podarilo nejakému chlapovi na východnom Slovensku a tam bol do 2 dní odsúdený trestným rozkazom. Tam nie je problém v tom, že by polícia nevedela, čo má robiť. Problém je v tom, že by musela siahnuť na poloboha. Že by musela obťažovať samotného predsedu Slovenskej národnej strany, človeka pilier, oporu vládnej koalície celej republiky a polovičky vesmíru. Takže toto je základný dôvod, prečo nič nemôžu urobiť. Ja si to predstavujem od tej teda nehody a predstavujem si to tak, že tí policajti v skutočnosti naozaj zaklopali pánovi Dankovi doma,
on im otvoril a dal im rozkaz, pretože je kapitán, oni posluchli, otočili sa, odišli a poďakovali sa. Za to teraz asi dostali tú výčitku, ale v súvislosti s tým, ako vláda obhajovala tie trestné kódexy, ma ešte zaujal jeden výrok Roberta Fica. Nebojte sa, ak niekto niečo ukradne v rozsahu mimo normálnosti, tak skončí vo väzení. To je koľko v rozsahu normálnosti, Maroš? Ako sa toto meria? No, ja som sa tými kauzami zaoberal podrobne, no tak v rámci normálnosti bola napríklad emisná kauza, kde sa ukradlo 50 miliónov. V rámci normálnosti bola mýtna kauza, kde sa ukradlo tiež nejakých 60 miliónov. Takže kým to nebude nad miliardu, tak to bude všetko v rámci normálnosti. Ja mám taký pocit, že Tomáš Janovic, nech mu dá Pán Boh večnú slávu, to povedal geniálne a to povedal tak, že sa tomu nedá nič pridať, nič ubrať. On povedal na tú garnitúru vládnu, o ktorej hovoríme, jednu vystihujúcu vec. Keby kradli popri tom, že niečo vytvorili, ale oni kradnú popri tom, že kradnú. No, ako ste už povedali, tak budú prezidentské voľby o necelé 3 týždne a obaja kandidáti sú z Bystrice, takže vy vyhráte určite. A pýtam sa vás to už pár týždňov v každej našej debate, že aké sú šance Ivana Korčoka. Tak Michal, povedz nám tie tvrdé dáta, aby sme si nejak nerobili nádeje a povedz, aké vidíš trendy v tých prieskumoch. No, teraz musím byť veľmi opatrný. Všetko je otvorené, a myslím to vážne. Všetci, ktorí to sledujeme, predsa vieme povedať to isté. Ukazuje sa, že v prvom kole skutočne je celkom reálne, že Ivan Korčok môže vyhrať. V druhom kole zatiaľ to vyzerá, že Peter Pellegrini. To, čo je tiež vidieť, že ten odstup medzi nimi v druhom kole sa zatiaľ zväčšuje, kým ešte pred pár týždňami niektorí verili, že sa skôr bude v druhom kole, že sa budú približovať a že tie voľby budú veľmi, veľmi tesné. My sme o tom hovorili pred nie tak dávno. Mimochodom, je pekne vidieť, že Ivan Korčok vyhráva boj na sociálnych sieťach, čo je pozoruhodné vzhľadom na to, ako Facebook je ovládnutý ľuďmi zo Smeru, z Republiky a tak ďalej. To isté TikTok. Takže vzhľadom na toto by som dokonca mohol aj vysloviť hypotézu, že Smer sa zatiaľ príliš nepretrhol, aby pomohol Petrovi Pellegrinimu v celej tej hre. Alebo im to možno iba ušlo, proste, že sa im nedarí, neviem, nechcem do toho zachádzať. No ale rozhodne sa ukazuje, že v druhom kole voliči pána Harabína a mnohí iní, voliči pána Danka a tak ďalej, skôr majú tendenciu prísť. Teraz nejde o to, že koho voliť, oni by toho Ivana Korčoka skôr nevolili, ale zdá sa, že prídu. No a jedinou šancou teda pre tých, ktorí si myslia, že Ivan Korčok by bol lepším prezidentom, je nejakým spôsobom odhovoriť týchto ľudí, aby prišli. Alebo druhá možnosť, pozitívne motivovať dnešných nevoličov, ktorí sú natoľko už sklamaní, znechutení, alebo rovno nihilistickí, že jednoducho neplánujú tam ísť a nesledujú politiku. Ak k tomuto príde, že teda ľudia od Harabína prídu v druhom kole a nevoliči dneska neprídu, Peter Pellegrini bude prezident. No, dobre, ale asi tomu neveríš, že? Lebo toto si tak opatrne povedal a teraz nám povedz tie tvrdé dáta. No, nie, že neverím, no tak ten odstup začal byť veľký. Áno, ja som tiež to sledoval pozorne. Myslel som si, že keď to bude 52-48, že je to proste, to už je na hranici štatistickej chyby. Dnes ten odstup je veľký. Keď tento odstup bol taký v prípade Kiska versus Fico, tak sme celkom jasne hovorili pred tými voľbami, že Kiska vyhrá. Ja samozrejme nechcem spochybňovať tvoju analýzu, lebo ty rozumieš dátam, ja viem len písať písmenka. A ty rozumieš zase ľuďom. Niektorým.
Ja by som len povedal dva dôležité podľa mňa ešte argumenty, ktoré do toho vstupujú. Jeden je, že nikto z nás nevieme, čo urobí Robert Fico a akým spôsobom do tej kampane vstúpi, aká bude jeho trpezlivosť, akým spôsobom bude robiť kampaň Ivanovi Korčokovi. Čiže to je jedna vec, ktorá sa nedá úplne dopred predvídať. A druhá, ktorá platí pri každých prezidentských voľbách, ale pri týchto sa mi zdá, že ešte viac. Všetky prieskumy, ktoré robíme teraz, v tomto, alebo teda my ich čítame, ktoré agentúry robia teraz v tomto momente predvolebnom, mapujú okamžitý momentálny stav, ktorý je. A vyžadujú od ľudí, aby nepovedali iba to, koho budú voliť v prvom kole, ale musia urobiť tú operáciu v hlave, že si premyslia, že keď bude druhé kolo, čo urobia v tom druhom kole. A viem, že to je akože upínanie sa k poslednej akože nádeji, ale ja ho mám. Tá reálna situácia sa bude odohrávať po prvom kole. A tedy sa bude úplne nanovo podľa mňa rozmýšľať, akým spôsobom to bude. A tak ako nevieme, ako správne Michal povedal, nevieme odhadnúť, koľko voličov Štefana Harabina pôjde dať ten hlas Petrovi Pellegrinimu, koľko demotivovaných voličov, nešťastných a sklamaných, ktorí nie sú v skutočnosti, ale proti demokracii a proti systému sa nakoniec preberú, tak ja si myslím, že tam ten priestor na dobiehanie ešte stále je. A ak to príde, tak potom budeme ďakovať Robertovi Ficovi. A ešte ja doplním, lebo teraz to tak vyzerá, ako keby ja som bol nejaký pesimista. Však ja som chcel motivovať všetkých, že však prineste nevoličov a moja téza samozrejme neplatí. No, tak ale teraz pokúsim sa ešte ináč. Tak niektorí, ktorí by tam teoreticky chceli vidieť skôr Ivana Korčoka ako Petra Pellegriniho, tak by mohli o Petrovi Pellegrinovi hovoriť, že je to novodobý Alkibiades. Alkibiades bol v starých Aténach človek, ktorý bol veľmi výrečný, veľmi pekný, veľmi populárny. Akorát, že veľakrát zmenil stranu a veľakrát zradil tých, s ktorými bol. Nakoniec skončil vo vyhnanstve vo Frígii, lebo vlastne ľudia zistili, že on kope predovšetkým za seba. Tak možno, že v tomto zmysle tí, ktorí teda držia palce Ivanovi Korčokovi, by mohli povedať, že my si myslíme, že Peter Pellegrini bude náš výborný prezident, lebo on toho Fica samozrejme zradí, tak ako už ho zradil veľakrát v minulosti. No a tým pádom my všetci budeme veľmi spokojní. Myslím si, že toto, keď budú počuť voliči Štefana Harabína, že nebudú úplne spokojní a mohli by neprísť. Problém je, že či si tu ešte niekto z vás štyroch myslí, že naozaj toho Fica zradí? Ja som si nedávno prečítal veľmi presvedčivý rozhovor pána Pellegriniho z roku 23, začiatku roku 23, kde veľmi dôkladne, presvedčivo a argumentačne silne zdôvodnil, prečo je Fico politik minulosti, s ktorým on už nechce nikdy v živote nič mať spoločné. Ja si myslím, že tak ako bol Pellegrini presvedčivý v niekedy 23. roku, tak bude presvedčivý aj teraz v týchto voľbách, keď bude hovoriť, že potrebujeme prezidenta, ktorý nebude chcieť škodiť vláde, ale ktorý bude taký tatko, pokarhá, pochválí, pohľadí po vlasoch, jednoducho taký Pellegrini. Ale zaujímavosť. Milan, chcel si niečo povedať? Nie, neviem si ja prestať ako tatka, ale dobre. Za to ty si ako tatko roka. Zaujímavosť o tejto kampane je, že vlastne sme doteraz nevideli prezidentskú debatu. Nevideli sme diskusiu medzi Petrom Pellegrinim a Ivanom Korčokom. Matúš, na toto si máme zvykať, že už vlastne toto vymizne z toho politického života predvolebného? Tak zdá sa, že to nie je slovenské špecifikum. Tak postupuje Donald Trump, tak postupujú iní politici aj v iných krajinách, ktorí pochopili, že zbytočne diskutovať s oponentom v televízii alebo na nejakej pôde, kde platia nejaké pravidlá, že to vlastne neprináša žiaden osoch. Robertovi Ficovi sa to potvrdilo, nešiel do diskusií pred voľbami, zvíťazil, zostavil vládu, tak ten recept odovzdáva aj ďalej.
A asi si na to naozaj musíme zvykať. Čiže poprvé, tie tradičné médiá, televízie, ale aj my, takisto nám nepríde do diskusie pán Pellegrini. Mať prázdnu stoličku. Áno, budeme mať prázdnu stoličku. Tak nemáme už takú silu ako médiá, ako sme mali pred 10-20 rokmi. Ale hlavne ľudia ako Robert Fico alebo Peter Pellegrini, oni absolútne nemajú záujem diskutovať, argumentovať, presviečať. Oni nemajú záujem stretnúť sa v súboji myšlienok a hodnôt a názorov. Oni jednoducho hovoria k svojim ľuďom. Zatiaľ sú takí milí a tolerantní, že dovolia, aby sme my alebo iní kandidáti, iní politici hovorili k iným ľuďom. Zatiaľ nám to ešte úplne nezakazujú. A dokonca v tej istej miestnosti, lebo včera to bolo MDŽ smeracké. A nič necítite, že žiadnu zlú energiu. To bola predkapela. Čiže tie diskusie asi nebudú, ne? Milan vás chcel tak uraziť, že mi pred debatou radil, aby som sa opýtala, či je tu niekto, kto tu bol včera. Takže ako, neurobím to. No ale neviem, či ste si všimli, ale Kristýna Tormová napísala do Aktualit taký článok, že jej nejaký, poviem to tak, že iniciatívny blbec v RTVS zakázal nosiť okuliare s čiernym rámom, lebo je to vraj podprahová kampaň pre Ivana Korčoka. No a ukázalo sa samozrejme, že nikto z vedenia televízie to nenariadil. Proste bol to naozaj len nejaký jedinec, ktorý chcel takto asi cenzurovať tú kampaň. Maroš, nemal by si zmeniť okuliare? Michal, ty tiež vlastne. Plne si ma vydesila. Samozrejme, okuliare meniť nebudem, ale čo sa budem báť, bude to, že aby som si ich dal dole, aby ma nikto nepodozrieval, že robím podprahovú kampaň Pellegrinimu. Takže budem v tých okuliároch aj spávať. Nie, a ja teraz trošku vážnejšie. Mňa to vydesil ten príbeh Kristýny, lebo ten človek evidentne, ja som to tak od prvej chvíli pochopil, že to nebol nejaký príkaz zhora. To bol človek, ktorý urobil autocenzúru a poviem tak nepekne, bol proste predposratý, aby sa niečo nestalo. A presne takto začala normalizácia v 69., 70., kedy množstvo ľudí začalo si robiť autocenzúru, čo by povedali súdruhovi a treba sa dobre správať. A nikto to od nich nevyžadoval. Ani od tohto to podľa mňa nikto nevyžadoval. No a tohto, keď začne pribúdať, tak je zle. Lebo to znamená, že ľudia začínajú sa báť o svoje zamestnania alebo domnele nejaké statky, ktoré dostávajú a vlastne nevedia byť slobodný. Ten človek predovšetkým nevie byť slobodný. No a teraz, a o tom proste musíme hovoriť, viete, lebo mne sa to tiež stalo, že ja som mal mať diskusiu v Prahe koncom januára a zrazu sme zistili, že nemôže to organizovať ten, kto to mal organizovať, lebo to je tak, je to napojené na ministerstvo zahraničných vecí a niektorým sa to nepáčilo, tak to nakoniec organizovali vlastne mimovládna organizácia v Prahe. A zase nikto od nikoho nič nežiadal, zo Smeru nikto netlačil, len proste sa zrazu niekto znormalizoval. Ja by som k tomu iba dodal, že keď... Že zatiaľ to ešte nie je normalizácia, lebo ten nápad toho konkrétneho človeka, to je jasné, to je vlastný, akože to je autocenzúra. Ale tá reakcia, ktorá prišla, bola úplne opačná. Je to podľa mňa, aspoň v mojej bubline, ktorú som zaregistroval, ten incident s tými okuliármi rozpútal vôbec prvú kampaň Ivana Korčoka, kde sa objavili emócie. Kde jednoducho Ivan Korčok nie svojou zásluhou, ale vôbec prvýkrát, odkedy beží kampaň, som mal pocit, že ľudia s nadšením hovoria o Ivanovi Korčokovi, dávajú si tie okuliare. On to mal ako svoju kampaň, on mal také video, mne sa to zdalo byť také veľmi nejaké nešťastné, beriem späť, ak to bolo premyslené od začiatku, tak to je dokonalá kampaň, pretože toto sa stalo virálnou kampaňou. Ale zase na druhej strane
mal skvelý odhad, keď s tými okuliármi to takto vymyslel, lebo sa musel spoľahnúť na to, že sa nájde iniciatívny blbec, ktorý z toho dokáže vytvoriť kampaň. A na to, že vždy sa na Slovensku nájde iniciatívny blbec, na to sa dá spoľahnúť. No ináč to je pravda, lebo... Lebo ja som si naozaj myslel, že to je reklama na optiku nejakú. A až potom som si všel, že počkať, že to nie je optika, to je Ivan Korčok. Takže... No ale teda, keď sa teraz symbolom Korčokovej kampane alebo Korčoka stali okuliare, tak čo je symbolom Petra Pellegriniho? Takto. Vy to viete, že? Dá sa špekulovať, dá sa jednoducho vymýšľať, čiže mohol by to byť rentgenový snímok, kde je ohnutá chrbtica... mohli by to byť tie tri opice, ktorá jedna si drží, zatvára oči, zakrýva ústa, zakrýva uši, lebo to by celkom sedelo na Petra Pellegriniho, ale akokoľvek by som sa snažil čokoľvek vymysleť traktor, garniže či závesy, tak nakoniec je to len tá taška, ktorú Peter Pellegrini nosí celý život Robertovi Ficovi. Ale ja, aby ten symbol bol naozaj verný, by som očakával, že tá taška bude úplne prázdna. Ale ako veľmi ovplyvní Slovensko to, ak sa naozaj tie televízie takto zláknú, ak sa Markíza zlákne, ak postupne ovládnú RTVS? Milan, budú tu síce stále aj iné médiá, akože Denník N, Sme, Aktuality. To nestačí? No, myslíš, ako komu by to malo stačiť? Samozrejme, že to nestačí, lebo tak ak Markíza prestane byť normálnou televíziou a začne byť opatrnou televíziou, no tak zostaneme už len tuto takto... Nás zostane pár 100 000, ale na tom je zaujímavé to, čo teraz práve napísal Edita Bris z Českého Respektu, že bol by to teda veľmi nešťastný vstup českých Čechov do našej slovenskej situácie, pretože Markízu vlastní česká firma PPF, jedna z najväčších v Česku, a český vlastne šéfredaktor spravodajstva je, teraz markizácky je Čech, Kratochvíľ pôvodne z Novy, a prichádza do Markízy aj ďalší Čech mužík, obidva ľudia s nie veľmi dobrou povesťou. No ak to dáme takto dokopy, tak to znamená, že nám Česi teda tú demokraciu pomôžu zlikvidovať. A to nie je dobrá správa, ja myslím, že Česi by nám mali by sa spamätať a pomôcť nám. Matúš, prečo sú tie televízie dôležité vlastne? A ako vážne je to v Markíze? Podľa toho textu, ktorý sme publikovali. Čiže prečo sú dôležité televízie, to vieme všetci, že aj my máme tisícky čitateľov v denníku N. Číta nás určite Robert Fico a jeho kamaráti. Z tých reakcií je to úplne jasné, veď sledujú každý náš krok. Ale televíziu Markíza pozerá asi každá domácnosť, alebo aspoň raz ju videl každý v tejto krajine. A naozaj má šancu prehovoriť do všetkých domácností Slovenska. A bolo to aj v minulosti tak. Tá televízia Markíza nie je obyčajná televízia. Práve preto, aká slabá bola a je verejnoprávna televízia na Slovensku, tak televízia Markíza častokrát vlastne nahrádzala tú verejnoprávnu televíziu. Tú silu tej Markízy potvrdzujú aj tie nepríjemné, zlé situácie. Čiže tú Markízu aj v minulosti zneužili politici. Bol to Pavol Rusko, aj Rudolf Schuster bol zvolený za prezidenta vďaka Markíze. To je dôkaz, že Pavol Rusko, že naozaj nikto sa môže stať úspešným politikom, ak je úspešný, alebo ak je vidieť v Markíze. No. Tak hovorili sme, že sa oslabuje tá pozícia tých televízií a tradičných médií, ale stále je veľmi, veľmi silná a veľmi dôležité, aby tá televízia si zachovala nejaké hodnoty, pretože tá Markíza sa naozaj správala ako zodpovedná televízia väčšinu času, čo existuje. A aká je nálada v redakcii? Musím povedať ja sám za seba, že teda mňa prekvapili redaktori Markízy, pretože predsa len televízni redaktori sú na obraze a sú to trocha aj hviezdy alebo celebrity.
a zdá sa, že sa rozhodli bojovať za to, aby si Markiza uchovala vlastnú tvár, aby si zachovala hodnotu, aby nerobili len zábavu, ale aby robili aj naozajstnú novinárčinu. A to je podľa mňa ďalší dôkaz toho, že tá Markiza je výnimočná televízia na Slovensku, pretože zjavne v Markíze za posledné roky, a bolo to tak aj v minulosti, ale aj teraz jednoducho, za posledné roky v Markíze vyrastla silná generácia novinárov. Novinárov, ktorí naozaj chcú robiť žurnalistiku, ktorí, oni nás všetkých novinárov, ktorých sa im nepáčime, hovoria, že sme nepriatelia, ale druhý kód, ktorý hovoria, je, že sme aktivisti. Ale to nie je aktivizmus. To je normálne profesionálna novinárčina, keď nechcete pristúpiť na to, že iba rozprávate to, čo chcú oni počuť, neslúžite politikom alebo firme, ktorá vás vlastní, ale slúžite divákom, čitateľom, poslucháčom. A v Markíze zjavne takí ľudia v tomto momente ešte sú a ja si myslím, že si to akože zaslúži ocenenie a držím im palce. A ja dodám, že niečo sa zmenilo teraz, na začiatku 21. storočia, v práci autokratov. V minulosti, a nie tak dávnej minulosti, autokrati by sa snažili štandardné médiá zlikvidovať. A tak to aj robili. Tak to robil ešte aj Viktor Orbán v Maďarsku na začiatku svojej vlády. No a dnes vidíme trošku iný príbeh. Snažiť sa čo najviac štandardných médií vysterilizovať, aby proste boli bezpohlavné v podstate, to je presne to, aby tam nejaká Markíza niečo odrečnila a na konci dala mačičku. Po druhé, posilniť pozíciu alternatívnych médií rôznych, ktoré budú vnášať chaos do spoločnosti, čo najväčší. A po tretie, snažiť sa vôbec médiá marginalizovať v tom zmysle, že väčší dôraz dávať na komunikáciu cez sociálne siete. Veď to všimnite, ako vlastne dnes dokonca sa dozvedáme mnohé veľmi dôležité správy zo statusov na Facebooku. Ešte prednedávnom to bolo, malo to formu tlačoviek. Už zrazu tie tlačovky sa pre novinárov nerobia. A to je nový príbeh. Hej? Toto autokratik, keby to poznali, ten príbeh pred 30 rokmi, tak napríklad Mečiar by to robil tiež veľmi ináč. My podceňujeme ešte jeden aspekt. Tým, že sme mainstreamoví, či chceme alebo nechceme, tak si málo všímame to, čo preniká spoza hraníc k nám a akú silu to má na Slovensku. Nemci, ktorí sú známi tým, že si dôkladne veci zistia, kým niečo povedia, prišli na to, že v Nemecku pôsobí 50 000 falošných účtov, ktoré dokážu za mesiac vyprodukovať cez 1 000 000 falošných správ. A tlačia tých Nemcov do toho, aby začali podporovať alternatívu pre Nemecko, začínali tlačia im narratívy, ktoré sú vymyslené v Rusku presne za tým účelom, aby Nemcov dezorientovali, aby ich úplne zmagorili. Na Slovensku, Nemci si to zistili, už majú presne zistené, že kto je kto a ako to šíri v krajine. My nie, že si to nezisťujeme. Po výmene vlády sa takto doširoka otvorili vráta a všetci tí troli, všetci tí ľudia, ktorí dostávajú pokyny z centrál, z jedného veľvyslanectva, majú takto doširoka otvorené pole pôsobnosti a my sa tvárime, jak takí elimánkovia, že to sú názory ľudí, ktorí vypisujú svoje myšlienky na Facebook alebo na ďalšie sociálne siete. Netušíme, aká veľká miera organizovaného vplyvu z Kremľa tam je. Keď si tí ľudia, keď si tí tvorcovia tých kampaní dali tú námahu, že to robia v Nemecku, kde sú predsa len Nemci odolnejší voči podobným veciam, tak aké desivé rozmery to musí mať na Slovensku. A toto my si ani vôbec neuvedomujeme a nepripúšťame, proti akej síle tu stojíme a s čím máme dočinenia. A toto sa obávam, že sa bude iba a len zhoršovať. No, za normálnych
Za normálnych okolností by v podstate po takomto nástupe Ficovej vlády ten Pellegrini nemal mať v tých prezidentských voľbách šancu. Vlastne občania by mali byť vydesení, jednak aj kvôli tej zahraničnej politike, útoky na médiá, zrušenie špeciálnej prokuratúry. Ale tie čísla to neukazujú. Môže tých voličov Pellegriniho Milan niečo vystrašiť? Napríklad stretnutie Blanára s Lavrovom? No, ja sa obávam, že ich to nevystraší. Stane sa, ale teda, podľa mňa sa to stane, ale obávam sa, že nie v tejto chvíli ešte tak skoro. Že tá základná emócia, ktorá odveje voličov od vládnej koalície, nebude ani tak stretnutie Blanára s Lavrovom, a čo by v nich mohlo vyvolať strach, že nás hádam unášajú teda na východ, ale že to bude obyčajná hanba. Že Slováci sa neradi hanbia. Akože môžeme si teda myslieť o nich všeličo, ale predsa hanbiť sa je taká zvláštna slovenská emócia. Neznášajú, keď sa im niekto smeje, alebo ich nimi pohrda. A ja mám pocit, že skôr alebo neskôr sa Slováci vrátane voličov Petra Pellegriniho, ofici, nie som istý, alebo jeho voličoch, pochopia, že nami Európska únia pohrda. Že to je, a že začnú sa si ľudia uvedomovať, že my sme tu na hanbu, ale my by sme nechceli sa hanbiť. A že vtedy im niečo v tej hlave preskočí. Za večera to tak bolo, ľudia sa nechceli hanbiť za svoju krajinu. A ja teraz si to predstavujem tak, že Slováci to v tejto chvíli ešte vôbec netušia. Ako sa k nám tá Európa vlastne, ako sa na nás pozerá. My to samozrejme vidíme, lebo čítame západné noviny. Ale ja si to predstavím teraz tak, že Slovensko je, alebo hlavne teda voliči Pellegriniho a Fica, sú ako také deti v triede. Bola taká, keď ja si to pamätám zo školy, neviem, či aj vy ste hrali takúto hru, no nebolo to úplne milé, ale spolužiakovi sme nalepili na chrbát, na sveter, papier s takým... Ty si bol predpokladaný ten, čo lepil. Nie. Ale bavil som sa na tom. No a teraz si predstav... A potom sa všetci... On nevedel, chodil po triede a všetci sa tak schichuňali, smiali a on netušil, čo sa deje. A teraz čo si tam mal napísané? Som debil, povedzme. A teraz si predstavte, že Slovensko ako ten chlapec tej triede v tej Európskej únie a má na chrbte napísané som z babeli trkvas. A teraz sa celá Európa akože pozerá na tých Slovákov, lebo toto si presne o nich myslia a on netuší, že si to o nás myslia. A až jedného dňa ten papier z toho chrbáta spadne tomu decku a on pochopí, že sa mu celú dobu smiali a jedného dňa sa to stane. Jedného dňa Slováci pochopia, že nami tá Európa pohrdá ako národom, ako štátom. Že to môže zmeniť tú situáciu. Hanba je silná emócia. Ale obávam sa, že strach to v tomto prípade, že nás ťaha do Ruska, že toto nebude to, ten hlavný dôvod. Ja opäť jednu malú korekciu. Hovoríš o národe, ale nie o celom. O jednej polovici. Tá druhá, čo tu sedí, s tým nemá nič spoločné. Ale keď bol Peter Pellegrini po voľbách v prezidentskom paláci, tak tam o budúcej vláde, ktorej zloženie ešte nebolo známe, povedal. Pre nás je dôležité, aby bola garancia, že nebude robiť nejaké otočky vo vzťahu k medzinárodnej komunite. Toto ešte nie sú otočky, Matúš? Alebo to Pellegrini mu už neprekáža, lebo on asi nie je proruský, nie? Už to tu padlo, že kto ešte berie vážne slova Petra Pellegriniho. Maroš citoval ten rozhovor, kde rozprával, že ako nepôjde do vlády s Robertom Ficom, išiel do nej. Hovoril, že bude samostatne mysliaci politik, ktorý nedovolí, aby Slovensko bolo unesené. Odkýval zmenu trestného zákona, čiže nabúranie právneho štátu.
je ticho, keď Robert Fico alebo pán Huliak alebo podobní ľudia napadajú novinárov, mimovládky, aktivistov, nepovie nič. Jednoducho, myslím si, že brať Petra Pellegriniho vážne a analyzovať jeho výroky z predvolieb alebo tesne po voľbách nemá už takmer žiaden zmysel. A samozrejme, že sa deje teraz to, že menia našu zahraničnú politiku, otáčajú ju a on je ticho a znova len drží a je to jednoducho znova ten istý príbeh. Podľa mňa Peter Pellegrini si pomýlil funkciu, alebo teda prácu. On nie je politik. On si myslí, že politika je jak herectvo, že jeden deň hrá zlosina, druhý deň hrá princa. A zahrá ho dobre, a jedného, aj druhého, a veď to je predsa fantastické. On tam nemá žiadne hodnoty. Peter Pellegrini, ty si povedala, že veď on nie je predsa proruský. Ale problém s Petrom Pellegrinim je ten, že on nie je ani proruský, súhlasím, ale nie je ani prozápadný, ani proeurópsky, prodemokratický. To je prázdna nádoba, ktorý on sa rád pozerá do zrkadla. Tam to končí, podľa mňa. Na druhej strane, ale Robert Kaliňák bol hviezdou v Amerike, prijal ho americký minister obrany. Michal, z tohto nemá ten volič trochu chaos v hlave? Keby si to mal nejak sociologicky vysvetliť, že ako to spracúva ten volič vlastne Roberta Kaliňáka alebo Roberta Fica? Tak Robert Kaliňák bol určite veľkou hviezdou, aj keď na Harley brázdil Road 66. Niekde v Arizone alebo keď bol v New Mexico, to ja si myslím, že mu to celkom akože seklo. No a teraz vážne, nie, veľa ľudí na Slovensku trpí proste kognitívnou distorziou úplnou, čiže som za a dokonca aj proti, spoja všetko, niečo je aj čierne, aj biele, je to úplne v poriadku. No a jednoducho, oni vidia, že niekto im hovorí, že toto je busines, hej, my ideme tu niečo kupovať a tak. No a na druhej strane sa niekto stretáva s Lavrovom a to oni chcú vidieť, hej. Oni chcú vidieť proste, že toto je biznis, ale tu nás ťahá srdiečko. A tu chceme, a to sú tie emócie, a tam to rozohrajú pekne, no. Takže nie, nemyslím si, že v tom vidia nejaký veľký rozdiel. A teraz ešte jednu vec. Oni opakujú to, čo bolo typické pre časť slovenskej zahraničnej politiky po roku 89, že malý štát, ktorý chce prežiť, malý národ, ktorý musí byť za dobre so všetkými, buďme tak aj s Moskvou, aj s Washingtonom, Berlínom, Bruselom, so všetkými za dobre, nikoho moc nenaštvíme, sledujme pozorne pri rôznych témach, ako hlasujú Nemci, tak zahlasujeme aj my. Áno, čiže toto sa osvedčilo, lenže problém je, že sa niečo zmenilo pred dvomi rokmi. Ten príbeh, ktorý teraz opisujem, to bol príbeh dobrého počasia. A my teraz sme v zlom počasí. A v zlom počasí ľudia, ktorí hrajú na všetky strany, krajiny, ktoré hrajú na všetky strany, budú v konečnom dôsledku nedôveryhodné pre všetkých. No a to je ten problém, že v momente krásneho počasia kľudne si tam babrite túto zahraničnú politiku, ako to Robert Fico rozpráva na všetky svetové strany. Ale keď príde taký konflikt ako teraz, alebo keď príde to, čo sa deje teraz, že sa v priamom prenose rozpadáva medzinárodný systém, ktorý bol ustavený po roku 1945, tak tam si bohužiaľ už treba vybrať stranu. No a teraz, čiže oni si zatiaľ nevybrali tú ruskú stranu, ale už opúšťajú tú druhú a hráme to zase na všetky strany. Sme za a dokonca aj proti. Ja si myslím, že to naozaj skoro neexistujú slova, akým ja mám z toho... tento raz už naozaj akoby som zdesený. Pretože to Slovensko vedú ale naozaj do čiernej diery. Povedať, že v tejto chvíli, že my hráme na všetky štyri strany svetové, je taká absurdita v tomto svete. Všimnite si, že Fico nehovorí o spojencoch. Vôbec nehovorí o spojencoch. Hovorí, my sa rozprávame rozprávať s každým. Ale to znamená, že my nemáme žiadnych spojencov. Pretože keď sa rozprávate s Lavrovom, a potom s ministrom americkej obrany, tak čo si myslia ten jeden, ale ten druhý?
No s tými Slovákmi, tak s nimi sa nedá, pretože na nich sa nedá spoliehať, lebo sa rozprávajú aj s tým druhým. Dnes aj veľmoci, ako je Amerika alebo Čína, hľadajú svojich spojencov. To nie je náhoda, že aj tie veľmoci potrebujú, lebo vedia, že ten svet je dnes naozaj stoja proti sebe veľké tábory. Fico hovorí, my budeme so všetkými rozprávať, ale spojencov fakticky nemáme. To znamená, že sme malý štát, na ktorého sa každý, ale každý v prípade konfliktu proste vykašľal, lebo my tých spojencov naozaj nemáme. Tých, ktorí sme mali, sme zradili. V tomto prípade Európsku úniu. A ja som z toho... Takto skončilo Československo v roku 1938, mimochodom, ale nechcem ísť do histórie. Česi sa v tomto poučili. Česi svojich spojencov dneska aj vidia úplne jasne. Končím. Na toto ja nemám slovo. Tam to, čo nezaznelo... To, čo nezaznelo, to treba zopakovať znova a znova. To nerozhodol Robert Fico, kam patríme. To sa stalo dávno predtým. A to nerozhodol Robert Fico, že my sme súčasťou Európskej únie a Západu. Civilizačne ja verím v to, že sem patríme. A bol to Vladimír Putin, kto ukázal na nás, my sme súčasťou toho Západu. Vladimír Putin na nás ukázal a povedal, že sme nepriatelia a chce nás zničiť. Za týchto okolností, keď Robert Fico hovorí, že sa chce rozprávať v jeden deň aj s americkým ministrom a v ten istý deň aj s ruským ministrom, to nie je politika na všetky štyri strany. To je zrada. To sa volá zrada. On jednoducho ide proti našim vlastným záujmom, robí to vedome a to je neospravedlniteľné. Priznám sa, že mám rovnaké pocity, ako tu povedal Milan, ako tu povedal Matúš, lebo je to nad môj pochop. Je to nad môj pochop, že niekto môže v situácii, v akej sme, sa správať tak, ako sa správa Robert Fico, a citoval som, čo všetko povedal proti Západu a proti Európskej únie. Veď on ich vykreslil ako tých najhorších, čo na svete sú. Ja som si spomenul na tú garnitúru, ktorú sme mali medzivojnovú a vojnovú. A dokážem pochopiť, že keď si Hitler zavolal Tisa do Berlína a povedal mu, tak založte ten svoj štát Blitzschnell, lebo prídu naše tanky. No tak ten Tiso, ak naozaj nechcel, aby tu tie tanky prišli, aby tu bola okupácia, tak to urobil, ale to bolo pod priamou hrozbou ozbrojeného násilia. Keď Husák išiel po Pražskej ulici a valili sa tanky a povedal, ja tento národ zachránim, aj keby mi mali všetci napluť do tváre, tak konal v situácii, že už tu boli tanky. On nemal... Mohol sa povedať, mňa sa to netýka, ale bol v situácii, kedy už naozaj tie možnosti neboli. A teraz sme v situácii, máme reprezentáciu, kde máme tu možnosť byť v aliancii najsilnejšej a najlepšej bezpečnostnej organizácii, v Európskej únii, v najlepšom, najdemokratickejšom spoločenstve štátov, aké kedy bolo. A my robíme to, teda my, Robert Fico a jeho atlatusy, robia to, že ohovárajú Západ a ohovárajú úniu a ohovárajú alianciu. Pre Boha, prečo to ten človek robí? Prečo škodí takto vlastnému štátu? Keby bol Fico ruský agent, tak by sa nespravil inak. Je to proste tak. No, keby som chcela byť trochu optimistická, tak možno by sa to dalo vysvetliť aj tým, že toto je vlastne už v skutočnosti tá mobilizácia voličov Štefana Harabina a v kuloároch sa už špekuluje nad tým, že čo všetko mu ponúkajú, aby podporil Pellegriniho v raju ústavného sudcu alebo miesto v súdnej rade. Maroš, ty si expert na Harabina. Toto si myslíš, že by bolo priechodné, že napríklad by sa Harabin stal ústavným sudcom?
Máme štvormesačnú skúsenosť s týmto parlamentom a ja neviem o ničom, čo by v tomto parlamente nebolo priechodné. To som sa bála, že toto povieš. Pokiaľ ide o Harabína, priznám sa k jednej veci. Je pár verejných činiteľov, politikov, sudcov, o ktorých zmýšľam najhoršie, ako som len schopný. Jednoducho, aj sa do toho nútim, aby som zmýšľal o nich najhoršie, ako som schopný. A oni ma vždy prekvapia, že sú ešte horšie, ako som si myslel. A ten Harabín je jeden z nich. Harabín, Veronika Prusová vydala o ňom perfektnú knihu a zatiahla ma do toho projektu. Ja som tam pridal zo pár komentárov. A poslednú vetu z tej knihy, tá veta vyšla na mňa a ja som tam napísal, Štefan Harabín sa vyznačuje všetkým, čím sa volakedy vyznačoval Vladimír Mečiar. Okrem jeho osobného šarmu. No, vláda bola minulý týždeň na východnom Slovensku a okrem oslav MDŽ, čo som už spomínala, ktoré boli aj tu, tam rozdali v okresoch Michalovce a Sobrance milióny eur na vybrané problémy, napríklad na garáže na hasičskú techniku vo Veľkých Kapušanoch, 400 000 eur, dokúpenie riadu do materskej školy, rekonštrukcia cesty pred základnou školou v obci Hatalove, vybudovanie ihriska v Klokočove, nákup krojov pre folklórnu skupinu Radosť a podobne. Toto je také skutočné vládnutie, Michal? Takto sa to robí? No, toto je veľmi dobrá otázka. Ja som už v živote robil všeličo, ale medzi iným som aj celé roky prednášal management. A musím vám povedať, že to je naozaj prvá lekcia, sa zídu tí študenti a vy im začnete vlastne operacionalizovať, čo to celé je. A prvé, čo sa dozvedia, sú tri typy manažmentu. Líniový, alebo ten základný, stredný a top vysoký manažment. No a vždy je problém v akejkoľvek firme, v tomto prípade firma, ktorá sa volá Slovenská republika, keď niekto, kto je v top manažmente, sa začne utápať v mikromanažmente, ktorý je typicky pre líniový manažment, to znamená pre dielňu, inými slovami, v tej firme. Hej? No to je proste predsa absurdné. Ano, čo? Že cesta pred základnou školou v Hatalove, čiže teraz, tak ja som si pozrel, že v vedľajšej dedine v Žbinciach, tam je cesta pred základnou školou, v Hatalove nebolo. A ja v Hatalove mimoriadne im doprajem cestu. Len toto sa proste nemôže robiť na vláde, lebo v skutočnosti my si ich predsa platíme za niečo iné. Keď oni rozhodujú o ceste, o ihrisku v Klokočove a o ceste v Hatalove, tak nerobia iné. No a to je proste tá tragédia. Lenže samozrejme, ako hovoria Poliaci, v tým šalenstve je metóda, tak samozrejme, že to majú premyslené. A teraz vážne, lebo presne toto, ako ste si všimli, začal robiť Robert Fico, že tam posadí sa s nejakými ministrami a hovorí, že rohlíky sú drahé, zdraželi, aj mlieko je drahé, áno. Ale to iba obkúkal od Putina. Toto robí Putin už veľmi dlho. Cár Báťuška príde a on je ten dobrý. Hej? On proste všetko rozhodne. Mu tam príde Natáša z Jakúcka sa posťažovať, že naozaj tie radiátory sú studené, keď je vonku minus 40, on povie, ja to vybavím, Natáša. A naozaj to vybaví, lebo cár vždy všetko vybaví. Hej? Lenže problém je, že takto funguje samodržavie. Takto demokratický štát fungovať nemôže. Čiže pre Boha nech vládnu a nech robia strategické rozhodnutia a o Klokočove a Hatalove majú rozhodovať iní. No. Ja som si pozrela tie fotografie z tých oslav MDŽ. A v tom publiku vlastne takmer všetko sedeli dámy 60+. A občas niektorá z nich aj s partnerom, ale väčšinou teda s kamarátkami. Pozerám, tuto do publika to sú všetky vekové kategórie. Jedna pani 60+ dokonca dnes na nás na námestí zakričala, že volím vás. To bolo veľmi milé.
že nám fandí. No ale Milan, ty máš na to nejaké vysvetlenie, že prečo ten Fico tak funguje na tie dámy staršie? No a ja teraz by som mal byť opatrný. Ale na úvod poviem, že toto už je druhá generácia babiek demokratie, ktoré boli teda za Mečiara. Pamätáme si ich z 90 rokov, vtedy sme boli z toho takí udivení, čo, to, čo sa to deje. A dúfali sme, že to, ak to poviem, že, no, no že proste to, že to prejde, hej? No, máme druhú generáciu. Čo by sme teda mohli sa zaoberať, ale to by asi nebolo úplne politicky korektné, že čo teda, že vek v niektorom prípade môže aj škodiť. A na tom je vlastne zaujímavá jedna vec. Lebo v obdobu má to spoločný príbeh aj spoločný, mal by som, metóda, jak hovorí Míšo. Všimnite si, že aj Mečiar to robil, aj, aj Fico to robí a nielen on. On hrá mužský kult. Z reportáže, ktorú sme publikovali v denníku N, tak prišiel Fico a povedal všetkým, že povedal, že boskávam vás. A oni kričali späť, že necítime. Že necítime. To je utajná sexualita. A teraz, na tom je najzaujímavejšie to, že všimnite si v celom smere, Fico, robil to aj Mečiar, sa nikdy neukázal so svojou manželkou. Pretože on je tu pre ne, pre tie ženy. To nie je náhoda. Fico skrýval svoju manželku a potom sa s ňou rozvedol. Ani so svojimi milenkami sa neukazuje. Mečiar taky so svojou manželkou neukazoval. Je to metóda stará ešte z 20. storočia. Adolf Hitler to vedel veľmi dobre. Nikdy sa neukazoval s Evou Braunovou, iba veľmi zriedkavo. Keď mal tie davy a ženy šalali, vždy sa ukazoval ako samostatný alfasamec. Je pre všetkých. A ja keď sa na to pozerám, tak vidím ten istý model. Všetci tí chlapi, vrátane Pellegriniho, teda neukazujú svoje manželky. Lebo sú tu pre nich. To bude vysvetlenie. Napísala mi jedna pani a viem, že nie je jediná, ktorá sa pýta, že čo môže urobiť obyčajný človek preto, aby prezidentské voľby nedopadli zle, alebo vôbec preto, aby to s tou demokraciou, aby sa to trochu zlepšilo. A prečítam, čo napísala. Teraz žijem tak, že som vyhlásila vláde súkromnú občiansku neposlušnosť. Keď potrestali Čurilovcov, poslala som 13. dôchodok. Keď začali spochybňovať vojnu na Ukrajine, prispela som na sanitky. Bola som na každom proteste, ale stále mám pocit bezmocnosti a že to nie je dosť. Ako môžem ešte pomôcť? S pozdravom, Jana. Podľa mňa robí pani... Viac ako dosť, ale keby som mohol ešte pridať, viem, že to nie je ľahké a že to je obeta, ale keď má ktokoľvek možnosť ovplyvniť názor a postoje človeka, ktorý nie je nejak vlažný k tomu, čo sa tu deje, čo nám tu hrozí, nech obetuje ten svoj voľný čas a námahu a rozpráva s tým človekom a snaží sa ho presvedčiť. My si to možno necelkom do hĺbky uvedomujeme, ale prezidentské voľby budú vlastne referendum o tom, či ľudia súhlasia s tým, čo robí Ficová vláda, alebo nesúhlasia. Ak im z toho vyjde, ak bude zvolený Pellegrini, tak majú opäť čierne na bielom, ľuďom to neprekáža, môžeme to robiť. Zvyknite si je po voľbách. Blíži sa naozaj to stretnutie, kde záleží na každom hlase a každý, kto má čo je len trochu možností niekoho ovplyvniť v takom smere, aby vnímal tú situáciu a konal podľa nej, tak nech to pre Boha využije.
A ja by som sa chcel pani Jane poďakovať, pretože to je príkladné, čo robí pani Jana. Ona môže mať pocit, že to je málo, ale je to naozaj veľa. A to najdôležitejšie podľa mňa, čo si môžeme my všetci, ako občania tejto krajiny, povedať a dať si ako záväzok je nevzdať to, nerezignovať. Nenechať sa otráviť tým, že na nás chrlia hnus, vulgárnosť, že na nás útočia. Nenechať sa otráviť tým, akí sú prízemní, ako sa za nich hanbíme. Nevzdať to. Nevzdať to je to najdôležitejšie, čo môže urobiť každý jeden človek. Je to osobné rozhodnutie, ktoré nestojí nič, ale môže mať obrovský dopad. Ja úplne súhlasím. Myslím si, že áno, podľa mňa prichádza doba, kedy budeme musieť brániť túto spoločnosť aj tým, že budeme finančne prispievať na tých, ktorým vláda tie peniaze zoberie, to sú všetky mimovládky a kultúra a tak ďalej. Každý, kto len trochu môže oželieť proste dobre nejaké peniaze, tak ich poslať na všetko možné. Ja som čítal americké manuály, tiež tam majú pred voľbami o tom, ako zvrátiť ten nepriaznivý trend, že by mohol víťaziť Trump. A je to stále ten istý príbeh. Hovoriť s ľuďmi, možno nie s tými, s ktorými to už nemá zmysel, lebo sú dávno presvedčení, ale s tými váhajúcimi. Môžete písať e-maily poslancom, naozaj, hlavne o tým, o ktorých si myslíte, že by mohli sa trochu zahambiť. Tých možností je veľa, ale ešte dôležitejšie je to, čo hovorí Matúš, a to je, že nás najviac hrozí vlastne pesimizmus a frustrácia. Existuje výskum, že pesimizmus naozaj oslabuje schopnosť mobilizácie. Je to vlastne to, čo nás robí pasívnymi. Okrem iného, výskum z roku 2017 ukázal navyše, že pesimisti sú vždy tí, ktorí sú menej a horšie informovaní. Je to opak toho vtipu o tom, že aký je rozdiel medzi pesimistom a optimistom, že pesimista je dobre informovaný optimista. Nie je to tak, je to naopak. A to je dôležité. Normálne neprepadať proste skepse, pretože ja som o tom hlboko presvedčený, že to nemôže dopadnúť zle. Tak, Michal, povedz ako optimista, že čo pozitívne sa stalo, odkedy sme sa nevideli? Tak ja môžem povedať iba, tak čo mňa naplnilo za posledné týždne je, že Brusel, naši priatelia v západných štruktúrach reagujú na to šialenstvo, ktoré sa tu deje pomerne rýchlo. S tým som nepočítal ani ja, lebo evidentne po skúsenostiach s Kaczyńskim a s Orbánom už toho majú tiež všetci dosť v západnej Európe. V podstate nemôžu rozširovať Európsku úniu, kým aspoň trošku nevyriešia proste problematické krajiny, ktoré celú tú hru kazia. To je proste, poznáte tie typy, že stavali ste si ako dieťa na pieskovisku hrad a prišiel niekto a celé to rozdúpal a nebolo jasné prečo. No, takže toto ma naplnilo. Na tej osobnej úrovni ja celé mesiace som rozmýšľal, že čo to je fenomén Taylor Swift. A nevedel som na to ako sociológ prísť. Ale naozaj, mňa to úplne prenasledovalo, že čo to je, že zrazu je tu nejaká extrémne úspešná speváčka a neviem prísť na ten fenomén, že prečo je až taká úspešná. A už som na to prišiel za posledný týždeň a cítim sa taký plný toho. A môžem dať osobné konzultácie, je to dlhý príbeh, je to veľmi komplexné. Pozrel si si dokument na Netflixe. Keď hovorí o Taylor Swift, tak ja som počul takú poľskú historku, že jeden pán veľmi ako ochorel akutný záchvat, tak ho prišla zachrániť záchranná služba, naložili ho do sanitky, viezli ho a šofér mal pustenú Taylor Swift a ten pán z posledných síl hovoril, prosím vás, prelaďte to. A oni mu hovorili, pán, nech šetri síly, a nenamáhajte sa. A on povedal, ja nechcem umierať do Taylor Swift. No čo pozitívne sa stalo, Maroš? No ústavný súd, vážený, ústavný súd
potvrdil, že máme ústavný súd. A ak niekto... Ak niekto o tom pochyboval a neveril tomu, ústavný súd je kľúčová inštitúcia, ktorá môže klásť odpor šialenstvám z parlamentu. A to, že to máme, môžeme blahorečiť osudu, pretože si pamätám aj také ústavné súdy, ktoré ústavnými súdmi neboli. Matúš? Ja som bol, naozaj, to bol pozitívny zážitok, keď som zistil, že máme, Slovenská republika má v Moskve veľvyslanca, ktorý išiel zapaliť sviečku a pomodliť sa k hrobu Alexeja Navalného. A že máme v tom čase, kedy... Pán Blanár sa stretáva s Lavrovom, tak jeho... Veľvyslanec ide na takúto akciu spoločne s ostatnými diplomatmi Európskej únie. To je podľa mňa nádej, že ešte sa im nepodarilo úplne všetko zničiť. Akurát nevieme, či si mu teraz pomohol tomu veľvyslancovi. Oni to dobre vedia, neboj sa. Ja mám úplne z iného súdka, lebo sa to vlastne netýka Slovenska v tomto prípade, týka sa to Českej republiky. Minulý týždeň v Paríži na tom stretnutí prezident Petr Pavel teda už to ohlásil verejne o iniciatívu, o ktorej bolo známe, teda, že sa to deje, a to je ten nákup 800 000 delostreleckých nábojov pre Ukrajinu. Aby ste pochopili, čo to znamená. Česká republika sa stáva v tejto chvíli hviezdou Európskej únie. To, čo iné štáty neboli schopné, proste tí Česi vymysleli, už rok a pol na tom pracujú a vyzerá, že sa im to naozaj podarí. A môže to tej Ukrajine zachrániť proste 4 mesiace bojov, že budú mať dostatok delostreleckých nábojov. Ja si spomínam, teda ne, ja si to nespomínam, ale stalo sa to v roku 1947 takto Československo týmto istým spôsobom zachránilo vznikajúci štát Izrael. Vtedy Československo poslalo do Izraela, to je slávna história, poslalo desiatky tisíc pušiek, ale aj lietadiel, diel a všetkého možného. To bolo vtedy ešte Československo, aj dokonca celý tento príkaz tajnej operácie aj z Československého letiska podpísal minister zahraničia Klementis, náš slovenský, teda síce komunistický, ale napriek tomu odvážny človek, lebo toto urobil. Izrael dodnes spomína Československo, že zachránil existenciu štátu Izrael. Česi dnes robia teda to, na čo raz Ukrajinci budú spomínať ako na heroický výkon českej politiky. A budú na veky budú najlepší priatelia Českej republiky. Ten problém je, že my nie sme pri tom, ako sme boli v roku 1947. Mohli sme a nie sme. To je samozrejme to, čo ma vôbec neteší. Na druhej strane... To, že to Česi dokázali, je niečo, čo im závidím, ale zároveň vravím o veci, ktorá ma naozaj potešila, a to ma teda teší. Ďakujeme teda veľmi pekne, že ste prišli. Najbližšia debata, ako zachrániť demokraciu, bude 15. marca v Bratislave. To bude naša posledná predvolebná debata a potom bude aj debata 8. apríla v Bratislave. Tieto lístky vlastne sú už v predaji, tá debata 15. je už vypredaná, to je vlastne povolebný pondelok, čiže už budeme vedieť meno nového prezidenta. A hosťami našej debaty boli Marian Leško, Michal Vašečka, Matúš Kostolný a Martin Milan Šimečka, ktorý za chvíľku príde za vami. Monika Todová, ktoré ďakujeme za úžasný večer.